Nehýbsa, ty. Na čo si si to vôbec dával dole? Že kvôli fotke, nie? A ja som vôbec netušil, že to musím ešte nosiť. Ale taký otras mozgu, to není sranda, to vám povím. Ale prosím, to pekné otras mozgu. Kto je, čo všetko ti tí doktori naklamali? Čo? Jeguš! Kde si? Kde ho máš? Skrývaš ho v dome? Koho? Toho tvojho zločinca! Ja, no, tu ho máš, ber si. Ty máš brata! Vlastoručne ho zaškrtím. Vyhodím z domu. No, len aby ten váš Daliborko skôr z domu nevyhodil vás. Ten je schopný všetkého. Aha, ja som vám hútoral. A ty, čo to tu trepeš? Boli sme s Petrou skontrolovať to miesto, kde mala stáť naša zubná klinika. Viete, čo tam je? Starý barák pred zrútením. Vylúčené. Boli ste na správnej ulici? Ale prosím ťa, trikrát sme obehli celé okolie. Počkaj, Emilko, tak toto si overím. A keď si vymýšľaš, tak... V tom prípade sa ospravedlníš celej mojej rodine. Prosím, prosím, volaj. A daj to nahlas. Estás llamando a un número inexistente. Póngase en contacto con su operador. Už ten magneťák nehovorí ani po slovensky. Estás llamando a un número inexistente. Nie, možno, veď včera som ju volala. Póngase en contacto con su operador. Čo to má znamenať? Á, najše ľubí, tak. Ďalší dôkaz. Aha, kúkajte a ľutujte, že ste mi neverili. Čo to je? To je more? More a nebo. Však to je Daliborov profil. Sedí v lietadle. V lietadle? A kam Daliborko letí? Vieš kam? Do prdele! Aj s našimi peniazmi! A teraz mi pekne povedz, čo budeme robiť.